Dobrý deň, vítajte pri sledovaní IAD Talks. Dnes sú mojimi hostiami Michal Ďurica a Roman Vitásek. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň. A rozprávať sa budeme, najskôr si zhrnieme rok 2025, aký bol, a potom sa skúsime pozrieť na ten rok 2026 a čo nás čaká. Takže ak by sme mohli rok 2025 opísať nejakou jednou vetou, Michal, môžete začať vy. Aká by to bola veta? Aký to bol rok pre investorov? Ťažko hľadať nejaké prívlastky, ale ak by som si mal vybrať jednu vetu, tak by som povedal, že mimoriadne odolný. Mimoriadne odolný kvôli tomu, že všetky tie prekvapenia, ktoré sme videli počas toho roka od Donalda Trumpa, od trhov, od centrálnych bank, nič nestačilo na to, aby ten trh nejako dlhodobo vychýlili z tej rovnováhy, z tej rastovej trajektórie. Potom si to ešte trošku viacej rozoberieme, Roman. Ja by som ja doplnil Michala to v tom, že rok 2025 ako v celku bol vidno, že začali tam vznikať akoby také prvé štrbiny v tom systéme, ako sme doteraz videli, alebo to, na čo sme boli naučení a tie pravidlá, aké fungovali. A to pravdepodobne uvidíme aj v nasledujúcich rokoch. Ale napriek tým štrbinám, ktoré začali vznikať, tak tie výkonnosti tomu absolútne nenasvedčovali a investori stále boli relatívne optimistickí a tie výkonnosti na konci roka aj to potvrdzujú. Máme tam aj nejaké také prekvapenie, čo úplne prekvapilo v roku 2025? Mňa napríklad veľmi prekvapil performance amerického dolára. Čiže bolo to niečo, boli sme zvyknutí na silný dolár v posledných rokoch a politika Donalda Trumpa, tie obrovské deficity a tá taká nepredvídateľná politika, nejaké zásahy do fungovania Fedu, do trhov, akože spôsobili to, že ten dolár stratil pôdu pod nohami a počas celého roka sme boli svedkami toho, ako mesiac po mesiaci strácal svoju silu a oslaboval oči vlastne všetkým hlavným menám, oči celému košu tých mien medzinárodných partnerov a hlavne oči zlatu. Čiže ja som toto začiatkom roka nečakal, že americký dolár skončí tak na také slabej úrovni, ako reálne skončil. A to presne iba potvrdzuje to, čo som povedal, že zatiaľ čo dolár bol vždycky považovaný ako za tú hlavnú rezervnú menu, ku ktorej sa investori, ktorú nakupovali v časoch zvýšeného rizika, tak vlastne počas celého roka sme videli oslabovanie dolára. Voči euro oslabilo 13%, voči zlatu cez 20%, čo sú obrovské oslabenia. A vlastne hovorí to, že investori už nie sú si natoľko istí tým dolárom ako takým, alebo tou rezervnou menou, aj keď stále má akože obrovský podiel v celkových rezervách centrálnych bank. Ale už to pravdepodobne do budúcnosti bude tá sila toho dolára naštrbená. Donalda Trumpa tu dnes budeme určite ešte skloňovať aj v súvislosti s rokom 2026, ale môžeme si aj tak povedať, že aj kvôli doláru alebo v súvislosti s dolárom boli možno investori viac opatrnejší, alebo ako to bolo s týmto? Ja by som ich nevnímal akože opatrnejších. Ja by som skôr bol, že selektívnejší. Viacej, ale to je úplne typická vlastnosť zasa investorov, veď sú to ľudia ako každý iný, ktorí sa riadia svojimi emóciami. Čiže boli o mnoho selektívnejší a nenakupovali tak vo veľkom, ako možno, že čisto indexy, ale už sa konkrétne na určité sektory a viacej tam bolo vidno tej aktívnej správy za tým. A ja by som to ešte rozdelil tých investorov na také dve kategórie, že inštitúciálni investori, ktorí sa tomu akože profesionálne venujú, tak tam bolo vidno, že sú selektívnejší, vybrali si nejaké konkrétnejšie sektory, respektíve diverzifikovali vlastne preč z tých amerických aktív, možno do tej Európy, do rozvíjajúcich sa trhov, snažili sa znížiť to riziko alebo tú expozíciu voči doláru. Na druhej strane, akože aspoň tak registrujem, že tá druhá skupina, čo boli tí retailoví investori, tí sa zase hnali do tých takých najhorúcejších, tých najžiadanejších, najtrendovejších investícií. Čiže zatiaľ, čo ten inštitúciálny investor, tie veľké penzíne fondy, aj fondy napríklad správcové podiely fondov, ako sme my, ustupovali z tej pozície od tých amerických aktív k nejakej tej väčšej diverzifikácii, tak presne naopak sme to videli pri tých retailových investoroch. Tí viacej ešte prilievali ten benzín do toho, čo sa týka niektorých tých AI investícií, nejakých možno kryptomien a tak ďalej. Čiže oni sa práve že koncentrovali viacej v tom, čo bolo najhorúcejšie na tom trhu. A to zase iba platí to, že retailoví investori väčšinou vždycky nastupujú na ten vlak až v tých neskorších fázach.
Zatiaľ, čo inštitucionálni investori to vidia na začiatku tie trendy a vtedy oni do toho nastupujú, tak v momente, keď inštitucionálni investori už pomaly vystupujú alebo znižujú svoju expozíciu, vtedy nastupujú retailoví investori, lebo si myslia, že tá vlna ešte bude pokračovať. Akože vidíme, že tá vlna ešte pokračuje teraz konkrétne, čo sa týka umelej inteligencie, ako aplikovateľnosť, ale nakoľko to je ešte stále investičná téma, ktorá dokáže generovať zaujímavé výnosy, to už by som bol tam opatrný. To si rozoberieme ešte v rámci toho roka 2026 a ešte k tomu roku 2025. Čo môžeme povedať, že kto bol taký najväčší víťaz, čo fungovalo na tých akciových trhoch? Je to teda tá umelá inteligencia, technológie, obrana? Určite, keby som mal skratke povedať, tak určite to bola tá umelá inteligencia, lebo stále to bol ten typ obchodu, kde sa akože hrnul ten kapitál, ale tiež už by som rozlišoval v rámci tejto kategórie, že nie každá spoločnosť, ktorá sa tvári, že investuje do tej AI, akože mala, že nejaké geniálne tie výsledky. Že vieme povedať o niektorých firmách, ktoré sa zdvojnásobili, možno zarobili 200% v rámci roku 2025, ale potom nejakí takí hráči, ktorí vystupujú a takí tí veľkí giganti, tí hyperscalers, napríklad ako je Meta alebo Amazon, alebo možno Apple, hej, že oni vlastne nemali nejaké akože očarujúce výsledky v rámci toho minulého roka. Hej. Všetky tieto firmy zarobili, ja neviem, 5-6-7%, akože menej ako 10%, čiže menej ako celkový ten index S&P 500. Čiže, ak musíš doplniť. Ale... Ešte by som povedal, že víťazi sú možno z hľadiska geografie, to by bolo povedzme Európa, ktorá mala akože veľmi dobré výsledky aj vďaka tomu prostrediu, aké tu máme momentálne v Európe, či už to boli banky, poisťovne, mali vynikajúce výsledky. Defenzívny sektor to už ani nerozprávam. Čiže z hľadiska geografie to bola Európa. A z hľadiska sektorov to boli práve sektory, ktoré okrem AI, tak to boli sektory, ktoré doteraz boli, sa na nich tak nepozerá ako na takých horúcich kandidátov. Napríklad, že veterné elektrárne zarobili vynikajúce výnosy za posledný rok, pritom doteraz v podstate posledných 5 rokov prešlapovali na mieste. Skúsme ešte tú umelú inteligenciu trošku rozobrať. Si spomenul, že teda nie každý, kto je v tej umelej inteligencii alebo kto sa zaoberá tou umelou inteligenciou, musí byť víťaz. Nevzniká nám okolo umelej inteligencie a tohto sektoru nejaká bublina, ktorá by mohla možno časom prasknúť? Ťažko povedať teraz. Akože hovorí o tom, či tu máme alebo nemáme bublinu, to sa väčšinou akože dá z istotu povedať potom ako praskne. Hej, že určite sú akcie alebo sektor, ktorý sa venuje umelej inteligencii, veľmi predražený. Niektoré firmy, si dovolím povedať, že sú určite v bublinovom teritóriu. Keď sa vám firma obchoduje, ja neviem, za pomaly 100-násobok budúcich ziskov, 150-násobok budúcich ziskov, musí sa všetko podariť akože úplne k totálnej dokonalosti, aby ste vôbec akože do tej valuácii mohli dorásť. Ale hovorí o tom, že či celý sektor je v bubline, to sa nedá povedať. Je veľmi drahý, treba byť veľmi opatrný. Očakávané výnosy z týchto úrovní vôbec nemusia byť také veľké, ako si tí investori kreslia, ale ešte by som bol veľmi opatrný hovoriť, že vlastne celý ten sektor je v bubline. Ja by som k tomu iba dodal to, že umelá inteligencia zásadne zmení naše životy na následujúcich 10 rokov. Je takmer istota. To vieme a dá sa umelá inteligencia prirovnať k tomu, keď ja neviem, nastupovali železnice alebo nastupovala elektrína a tak ďalej. Ale to, či to je vlastne dobrá investícia teraz na následujúcich 10 rokov, tam už treba byť veľmi obozretný, lebo väčšinou, keď nastupujete na ten trend veľmi neskoro, tak skôr môžete spáliť kapitál ako zarobiť. Pozrieme sa teraz na tie ďalšie nejaké sektory alebo oblasti. Skúsme si rozobrať aj tému dlhopisov, ako to bolo v roku 2025. Prišla nejaký návrat atraktivity dlhopisov, ako to bolo? Za mňa nie. A dlhopisy to je téma posledných možno 3 rokov, keď by reálne boli atraktívne, čo sa týka výnosov. Ale jednoducho tie spredy na dlhopisoch, povedzme medzi podnikovými dlhopismi a štátnymi dlhopismi sú na minimách. A zároveň tie výnosy, či už v eurách, ale aj v dolároch, nie sú natoľko atraktívne, aby dokázali jednoducho doniesť také výnosy, ako nosili 2-3 roky dozadu. Ja úplne súhlasím. Dlhopisy boli téma 2023-2024, keď sme sa pri boji s infláciou sme skončili s vysokými úrokmi a tie úroky začali postupne, ako inflácia upadala, vlastne klesať dole. A to spôsobilo to, že vlastne tá celková kategória dlhopisov bola veľmi atraktívna pre investorov, že dokázali nám tie dlhopisy doniesť výnosy podobné akože niekedy akože akciovým trhom. Minulý rok z pohľadu dlhopisov investora to nebolo, že
nejaké zlé, ale by som povedal, že úplne priemerné, že tá atraktivita dlhopisov s tými klesajúcimi výnosmi naprieč ako kategóriami akože stráca nejakú tú popularitu a atraktivitu. Na druhú stranu, dlhopisy ako také majú zmysel v portfóliu, majú zmysel ako stabilizačný prvok, majú mať určitú váhu, ale keď fakt, že 3 roky dozadu ste dokázali vyskladať celé portfólio z dlhopisov a doniesť vlastne veľmi slušný výnos, tak to už neplatí. Už je to skôr iba čisto akoby prvok diverzifikácie v tom portfóliu. Keď sa snažíme zhodnotiť ten rok, už to vieme zhodnotiť, keď sa snažíme predvídať vždycky len, tak môžeme tipovať, ale keď už môžeme zhodnotiť ten rok 2025, bol skôr o odvahe alebo o trpezlivosti? To investovanie by nemalo byť nikdy o tej odvahe, že to mi potom príde, ako keby ste vlastne investovali si ako gambling, akože totálny hazard. Čiže je to investovanie má skôr byť o rozvahe a o tej trpezlivosti. Čiže nejaké krátkodobé výnosy sa akože samozrejme môžu podariť, nejaké že také spektakulárne, ale väčšinou to investovanie, ako ho vnímame my, a ako investujeme vlastne v našich portfóliách, je o tej trpezlivosti a tej udržaní tej dlhodobej stratégie a vyhľadávanie investícií, ktoré majú tendenciu sa zhodnotiť v horizonte rokov, nie v horizonte dní, týždňov ani mesiacov. A to stále aj hovoríme, že keď niekto chce investovať, musí byť trpezlivý. Pozrime sa na tých veľkých hráčov, veľkú sedmičku, veľkolepú sedmičku, ako sa im darilo, alebo či tam nastali nejaké zmeny. Tak pri tej veľkej sedmičke je vidno, že aj oni sa menia. Tie alokácie v tom indexe v S&P 500 sa postupne znižujú. Napríklad Meta vypadla z veľkej sedmičky, už je na 8. mieste a nahradila ho Broadcom. Čo sa týka tej koncentrácie v tom v indexe S&P 500 je to zhruba okolo 30 do 35%. Čiže trošku menej ako to bolo to 40%, ale to neznamená stále, že je to extrémne stále vysoká koncentrácia. Čiže v podstate veľa, hlavne malých investorov si neuvedomuje, že keď si kupuje širokospektrálny index ako SP 500, tak vlastne si kupuje hlavne 7 firiem. Hej. A nič nenasvedčuje tomu, že teraz v horizonte 1-2 rokov sa to zmení. Práve naopak. Michal, niečo dodáme? Ja dodám to, že tá koncentrácia je príliš vysoká. Akože, keď retail investor, ako Roman povedal, ja to zopakujem, že keď si kupuje ten S&P 500 index s tým, že má diverzifikovanú investíciu a môže pokojne spávať, ako vzhľadom na tej koncentrácie, že tých top 7 firm tam má 30-35%, top 10, akože cez 40, pomaly 45% v rámci toho indexu, je to veľmi koncentrovaný index. A hlavne, že ešte aj tých top 7, top 10 firiem je vysoko koncentrovaných v jednom alebo dvoch sektoroch. Hej? Že môžeme teraz o Tesle povedať, že sú skôr automobilka alebo skôr softwarová firma, ale že všetko je to v tých technológiách. Čiže ak náhodou, ako sme sa bavili pár minút dozadu o tom, že či tam nie je bublina, ak náhodou tam bude, tak je veľmi pravdepodobné, že vlastne, že aj týchto top 10, top 7 firiem akože budú padať ako v jednom šíku. Čiže tá diverzifikácia tam nie je a to riziko z tej koncentrácie je podľa mňa oveľa vyššie, ako by priemerný investor očakával z diverzifikovaného indexu. A to je hlavne ten problém, teda, že keď si niekto kupoval doteraz ETF, tak si kupoval s tým, že chce diverzifikovať svoje portfólio a to vlastne ten hlavný prvok momentálne není naplnený. Preto akože investorom hovoríme skôr, že nech sa pozerajú na to širokospektrálnejšie a nakupujú povedzme ETF, ktoré sú na celý svet zamerané, nie iba na Ameriku. Aj keď Amerika tam bude mať stále veľký podiel, ale už to bude viac diverzifikované ako čisto S&P 500. Alebo nie len, že ETF na celý svet, ale že mať ETF na celý svet a ETF alebo S&P 500, ale mať aj nejaké iné ETF, ktoré napríklad iba, že vynechávajú tú Ameriku. Že buď sa zameriavajú na Európu alebo na rozvíjace trhy, že trošku to riadne rozstrelí tú investíciu, aby sme ten efekt z tej diverzifikácii a ten efekt kvôli tej ochrany kapitálu tam mali. Paradoxne jeden z najlepších sektorov alebo geografii za posledný rok bol región strednej a východnej Európy. Hej. To je hlavne poľské banky, poľské poisťovne a poľský index urobil akože úžasný výnos cez 30%, čo oproti tomu S&P 500 je úplne že smiešný výnos. A ešte, iba dodám, že ešte lepšie to potom vidno, že my sa môžeme teraz baviť o tom, že S&P 500 zarobila 17% minulý rok, alebo tesne pod 17%,
ale ak sa na to pozrieme z očí eurového investora, akože on zarobil 3%, čiže lebo ten dolár mu zobral značnú časť toho zisku zdržania toho S&P 500. Čiže keby bol ten eurový investor neinvestoval napríklad do S&P 500, ale kúpil by si napríklad ETF alebo fond investujúci v strednej a strednej Európe, hej, alebo niekde v západnej, napríklad španielský trh, alebo že celkový európsky trh, tak by bol na tom výrazne lepšie ako pri investícii do S&P 500 z eurového hľadiska. Teraz to možno niekto počúva a povie si, že je to takto a takto, musím to ja rýchlo nejako vyriešiť a možno to je taká najväčšia chyba správania sa investorov, že má pocit, že niečo mu uniká, taký ten FOMO efekt. Tak skúsme si presne povedať, že čo by ten investor vôbec nemal robiť, ako by mal postupovať a aké boli také najčastejšie chyby investorov. Ja začnem asi od konca, že tie najčastejšie chyby investorov, neviem ich presne identifikovať, ktoré boli v tom 25. roku, ale veľmi predpokladám, že sú to tie isté chyby, ktoré robia investori vždy. Že je úplne jedno, že či to je 25 alebo rok 23, alebo 21, alebo 1928, vždy sú tie chyby úplne rovnaké. Investori podliehajú emóciám. Čiže je tam veľká tendencia toho, že nakupujú na vrchole alebo v tej poslednej fáze cyklu, to je ten FOMO efekt, že majú strach o tom, že budú vynechaní z toho a ich sused zarobí viacej ako oni. A zároveň majú tendenciu predávať, keď je najhoršie. Čiže majú to úplne naopak otočené. Čiže vtedy, keby mali nakupovať, keď sú akcie spoločnosti alebo ceny tých biznisov akože že nízke, tak vtedy vlastne oni tiež vypredávajú a ešte viacej prilievajú do toho ohňa a tie investície padajú dole a naopak nakupujú, keď je to najdrahšie. Nie, ja by som ešte iba doplnil toho, že investori, takí bežní, pokiaľ príliš veľa času a pozornosti venujú tomu svojmu portfóliu, ako sa vyvíja, tak to je väčšinou znak toho, že buď má príliš veľkú expozíciu, alebo že nemôže spávať veľmi dobre a nemôže mať taký nadhľad nad tým svojim portfóliom. A vtedy si myslím, že to je najvyšší čas sa zamyslieť nad tou stratégiou a možno, že trošku buď vypustiť, alebo znižiť expozíciu, aby dokázal mať väčší nadhľad nad tým a nepodliehať všetkým možným trendom. Pozrime sa teraz na ten rok 2026. Ja som vám povedala, že to meno Donald Trump tu ešte dnes niekoľkokrát padne, takže presne rok 2026. Zase sme začali, že Donald Trump nám nejako na finančných trhoch spôsobuje nejaké turbulencie, takže čo sa nám deje v roku 2026? No ja by som povedal úplne otočil tú otázku. Chyba roku 2025 bolo to, že proste všetci mali nejaké predpovede, ktoré absolútne nevyšli. A jednoducho tá istá chyba by bola mať teraz predpovede na rok 2026. Jednoducho tá geopolitika, Donald Trump a to, čo sa vo svete deje, je tak strašne nepredvídateľné, že jediné, čo dokáže fungovať na rok 2026, je mať presne stanovené pravidlá, a ktorých sa pridržiavať. A to je jediné, čo dokáže fungovať. Aké pravidlá? Môžeme si ich nejak zadefinovať? Investičné pravidlá, sú to tie základné investičné pravidlá. Byť diverzifikovaný, pozerať sa na investície, ktoré v tom momente akurát nie sú úplne najviac na hľadačiku všetkých. Nakupovať investície za správnu cenu, za správnu hodnotu a také tie základné valuačné metriky. Čo by mohla byť taká, ako sme hodnotili rok 2025, tak čo by mohla byť taká tá veta pre rok 2026? Ja iba zopakujem to, čo povedal Roman, akože počiarkujem, súhlasím a ešte dodám jednu vec k tomu celému, že investori by mali dodržiavať investičný horizont. Nemali by podliehať teda tým módnym trendom, diversifikovať to portfólio. Nebolo by v tomto kontexte lepšie presmerovať svoje akcie mimo americký trh? Alebo teda investície? Ono sa to deje, akože podľa mňa aj na tom leveli profesionálnych investorov, o tom, čo sme sa už bavili, ale myslím si, že je to rozumnejšie. Je to rozumnejšie ani nie kvôli tomu, že vieme dopredu povedať, že čo sa bude diať. Vôbec nevieme, či bude americký trh ten najlepší alebo najhorší asi v rámci roku 2026, ale mali by sme robiť všetko preto, aby sme neboli len zainvestovaní napríklad v tých amerických indexoch. Čiže to, o čom Roman hovoril, akože byť viacej diverzifikovanejší. Čiže vôbec nie je chybou nejakú časť z tých investícií, ktoré máme napríklad v nejakom indexe S&P 500, ak je to len naša jediná investícia, to diverzifikovať, presunúť sa napríklad do európskych akcií alebo do akcií rozvíjajúcich sa trhov. Keď sa pozrieme na tie oblasti, možno v čom je taký najväčší potenciál toho roka 2026? V ktorých oblastiach? Ja by som ja povedal, že možno, že v ktorých sektoroch. Hej. Sú to sektory, ktoré doteraz, ktorým sa zasa nedarilo. Čo
z ktorých odtekal kapitál a ideálne je, že dlhodobo odteká kapitál. To je väčšinou to potom, kde sa vytvárajú tie najväčšie hodnoty zasa v horizonte najbližších 3 až 5 rokov. Konkrétne asi nejak menovať nemusíme, ale skôr ide o ten princíp, ako sa na to pozerať. SpaceX, čo hovoríte, alebo čo si myslíte o vstupe na akciový trh? Bude to udalosť 10 ročia? No pre Elona Muska asi že ešte viacej to potvrdí jeho status najbohatšieho človeka na svete. Ale čo sa týka ako to zmení investovanie, tak si myslím, že to nebude až taká nejaká veľká investičná bomba. V momente, ako sa dávajú sa prívlastky najväčšia investícia 10 ročia, tak vám garantujem, že to nebude super výnos pre bežných investorov. Takže netreba teraz nejakým spôsobom zase panikáriť a robiť také, že aby ma to neobyšlo. Kupovať rakety? Nie, netreba. Samozrejme. My dlhodobo akože, alebo teda nikdy nechodíme do tých IPOs, lebo tam ešte presne neviete povedať, aká je cena danej investície, že určite, ak bude mať nejaký investor chuť si nakúpiť akcie SpaceX, tak bude to vedieť spraviť týždeň potom, ako to vstúpi na tú burzu. Historicky sa ukazuje, že dlhé roky potom, keď kupujete dobrú firmu, či už v minulosti, keby ste kúpili Walmart, Microsoft, čokoľvek, keby ste to kúpili 10 rokov potom, čo vyjdú na burzu, stále by ste perfektne zarobili. Nie preto, že ste to kúpili v super čas, ale preto, že tá firma mala pred sebou obrovský potenciál. Zhodli sme sa teda, že nebudeme nič predikovať, čo ako bude v roku 2026, ale skúsme dať také 3 odporúčania, 3 rady investorom. Asi zopakujem to, čo sme sa už párkrát akože bavili o tom, je, že diverzifikujte svoje portfólia, dodržujte investičný horizont a investujte do takých sektorov alebo takých investícií, kde nehrozí tento FOMO, ten fear of missing out. Čiže skôr sa aj zamerať tými investíciami na sektory, ktoré nie sú teraz najtrendovejšie, najmodnejšie a nevyskakuje to na vás vlastne z každej reklamy aktuálne. Ja by som povedal iba jednoducho, že investujte. Investovanie znamená, že odložiť súčasnú spotrebu v prospech budúcej, ktorá by mala byť vyššia. A keď jednoducho človek sa dokáže tohto držať a jednoducho dokáže si odkladať tie peniaze s tým, že vie, že v jedného dňa v budúcnosti bude mať viac, tak je to určite super. Čiže investujte. Tak ďakujem veľmi pekne. Som zvedavá, keď tu budeme takto sedieť o rok, že ako si zase zhrnieme ten rok 2026, či sme teda v niečom boli správne tie naše vízie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne ja. A vám ďakujem za pozornosť. Upozornenie. Tento materiál je marketingovým oznámením. Skôr ako urobíte akékoľvek investičné rozhodnutie, pozrite si predajný prospekt, štatút a dokument s kľúčovými informáciami pre investorov fondov IAD Investments, správcovská spoločnosť, akciová spoločnosť, ďalej len IAD v slovenskom jazyku v sídle IAD, na predajných miestach v sídle depozitára alebo na www.iad.sk. Pre viac informácií sa obráťte na svojho finančného sprostredkovateľa alebo na www.iad.sk. Hodnota investície do podielového fondu sa môže aj znižovať a nie je zaručená návratnosť pôvodne investovanej sumy. S investíciou do podielových fondov je spojené aj riziko. V súlade so štatútmi podielových fondov môže podiel cenných papierov vydaných štátmi a medzinárodnými organizáciami uvedenými v prílohe štatútov jednotlivých podielových fondov prekročiť 35% hodnoty majetku vo fonde, pričom tento podiel môže dosiahnuť až 100%. IAD je povinná vyplatiť podielový list podielového fondu, prvý realitný fond a korunový realitný fond bezodkladne, na neskôr však v predĺženej lehote 12 mesiacov. Majetok vo fonde prvý realitný fond je podľa podmienok osobitného zákona investovaný najmä do nehnuteľností, vrátane príslušenstva na účely ich správy a predaja, do majetkových účastí v realitných spoločnostiach a do likvidných finančných aktív, z ktorých ekonomickej podstaty vyplýva úzke prepojenie s trhom nehnuteľností. Korunový realitný fond má minimálne 85% majetku nepretržite investovaného do podielových listov fondu prvý realitný fond.